Vďaka tejto jednoduchej rade sa vyhneš veľa nepríjemným situáciám so svojím psom. Nikdy psa nekontaktuj, pokiaľ o tebe nevie. Predstav si, že si čítaš niekde na zastávke, kedy ti odchádza najbližší autobus a niekto ťa zrazu poklepe po pleci. Tvoja prvá reakcia zrejme bude, že sa obzrieš alebo že sa zlakneš. Rovnaké reakcie majú aj psíky. V lepšom prípade sa iba zlaknú, ale v tom horšom prípade sa môžu po tej ruke ohnať. Tu sa dostávame často tak trochu do konfliktov, pretože my si myslíme, že to nebola adekvátna reakcia, ale pre psa to bola adekvátna reakcia a tak trochu sa pohádame. Pritom by stačila taká jednoduchá vec a to psovi povedať, že sa ho ideme dotknúť. Ohlásiť ho, prehovoriť na ňo a až potom ho začať kontaktovať. Také jednoduché. Toto je už moje druhé video o fyzickom kontakte. Ak si videla aj to prvé, už si musíš myslieť: bože, to už sa toho psa nemôže mať dotknúť, lebo sa rozpadne. Psa sa samozrejme dotýkať môžeme. Toto sú len rady, ako to urobiť jednoduchšie a príjemnejšie pre obe strany. Ak sa raz za čas stane, že urobíš niečo, čo tomu psovi úplne nevyhovuje, určite sa nestane nič strašidelné. Ak by sa takéto situácie však opakovali často, psík si vytvorí veľmi negatívnu asociáciu. Zo začiatku sa bude tvojim dotýkom vyhýbať a v konečnom dôsledku sa môže začať vyhýbať aj tebe. Tie najjemnejšie náznaky sú naozaj iba odtiahnutie sa od teba alebo snažiť sa vyhnúť tvojej ruke. V tých ťažších prípadoch je to už naozaj vrčanie na majiteľa alebo snaha chmatnúť po ruke, ktorá sa ho ide dotknúť. To sa nám do spoločného života fakt nehodí, pretože my psa jednoducho občas potrebujeme chytiť. A zápasiť s psom pri takých jednoduchých a bežných veciach je fakt otrava. Všetko sú to veľmi jednoduché zmeny a jednoduché rady, ktoré vieš začať robiť už dnes. A prečo si neurobiť život ľahším? Ak ťa toto video bavilo a chcel by si takéhoto obsahu vidieť viac, tak sleduj tento profil.